Čau, ja ťa vítam u dnešnom videu a v dnešnom videu si povieme príbeh hráča Technoblade. A ešte pred začiatkom videu by som bol moc rád, keby ste dali like a odber na tomto kanálu. Technoblade sa stretol s YouTube platformou už od 2009. Založil si svoj prvý kanál Studio Lore. Nahrával videá z hry Infortress 2. Po nejakej dobe tento kanál zahodil za hlavu, ale urobil si kanál Technoblade. Už v tejto dobe hral na menších serveroch a to boli hlavne PvP minihry. A aj cez to 2013 minihry moc ľudí neznalo. Menším serverom 2013 sa volal jeden server Mineplex. Ale Technoblade sa miesto toho pustil do projektu Hypixel. Technová obľúbená minihra bola Hunger Games, ale na YouTube moc z toho úspech nezískal. A aj cez to bol Techno jedinečným. PvP minihry ho bavili a preto sa rozhodol urobiť zostrihy zo Hunger Games. A v tej dobe porazil všetkých najlepších hráčov. Väčšina ľudí začala Technovi dávať pozornosť. Techno vydával videá väčšinou zo PvP miniher. A to skoro každý deň. Ale objavilo sa jedno video, ktoré totálne rozbilo algoritmus. A do dnešného dňa skoro získalo toto video 50 miliónov zhliadnutí. Dni ubiehali a Techno díky z ich montáží dostal skoro 15 000 odberateľov. Na tú dobu to bolo celkom dosť. Ale potom prišlo niečo, čo mu navždy zmenilo život. Ďalšie 2 roky Techno v minihre Skywars sa nominoval. Techno prekonal hranicu 100 000 odberateľov. Skrátka, Techno proste žil svoj sen. Skywars ho moc bavilo a bavilo toho aj jeho divákov. A potom všetkom prišlo jeho najpopulárnejšie video. Dohranie z Minecraft Hardcore s volantom. A 2017 vyšlo nové video na jeho YouTube kanálu Skywars Bed Wars. A Techno okamžite začal s touto novou minihrou natáčať videá. Natáčal to niekoľko mesiacov a potom si pozrel svoje analytiky. A zistil, že vyhral 349 hier. Tak ľudia, toto by bol záver videa. Ak sa vám toto video páčilo, určite dáte like, odber a prijažte takýto videí. Čaute.